Tuto s Martinom sa nachádzame na 7. ulici. Ona je taká špecifická, že je pešia zóna a takto všade, neviem koľko má kilometrov. Máš... Je takých 20-30 ulic. No. 20-30 ulic? No, gracias. A ľudia takto predávajú na chodníku veci. A vidíte, že majú tu aj na bicykel všade tie dráhy. Ideme si prenajať, Martin si zobral svoj bicykel. Ja si idem prenajať nejaký bicykel a ideme sa bicyklovať. Aj tak zanalýzujeme, že čo vlastne tieto ulice ponúkajú na predaj. Napríklad tu sú knižky, hej, tu neviem, predáva nejakú kosmetiku, alebo čo to je. Hračky, Rubiková kocka a tak. Jedlo, ďalšie knižky. Sú tu aj niektoré priestory zadebnené. Toto čo je? To je McDonald's alebo čo to je? Nie, to tak? Postres znamená McDonald's? Aha, to je to McCafe, hej? Alebo také niečo. A veľa je banka zadebnená. A popravde, to je banka? To veľa, no. Čiže zatvorená, zadebnená. Tam dvere otvorené, neviem. To skrz tie protesty, pripomínam, ktorí nevideli v minulých častiach. Tam sú protesty. Aha, tam sú protesty. Tu vidíte, že nemajú lavičky proti bezdomovecké. Čiže u nás v tých väčších metropolách sú robené také proti bezdomovecké lavičky, že majú opierky tak, aby si tam človek pohodlne nemohol láhnuť. Tu to zatiaľ nemajú a ľudia tu takto odpočívajú. No. Kryty na mobil. Tu si môžete čapice kúpiť, keď vám je zima na plešinu. Tie protesty sú tu zatiaľ také mierne, teda boli aj na niektorých miestach niektoré dni dosť také radikálne. Vraj nejakí ľudia boli zastrelení. No teraz to skúste porovnať s tými našimi protestmi v Bratislave trebárs. Čiže vidíte všade tie vlajky kolumbijské. Ináč kolumbijská, venezuelská vlajka, oni sú dosť podobné, že? Venezuelská má nejaký znak tam, alebo... Aj kolumbijská, venezuelská má hviezdy. Aha. Dokonca aj Ekvádor má podobnú vlajku. Vidím, že tu fičia predaje s tými krytými na mobil všelijakými. Čo aj na jednej strane chápem, pretože tie kryty zrejme, teda tie mobily tu majú aj hodnotu a neveľa ľudí si tu vie dovoliť mobil a keď si ho dovolí, tak si ho chce chrániť a na to je najlepší taký ten kryt. Vidíte, že veľa tých bielých tu není, že? Videl si nejakých bielých? Ja zatiaľ nie. Všetci sú takí domáci, veľa pohľadov. Vidím na tebe, že si to trošku taký prelaknutý, alebo čo, alebo že sa vyrovnávaš s tou situáciou, lebo tá kamera, ktorú držím v ruke, ona tu dosť kričí, hej? Priťahuje. A to je vlastne tá papaja, o ktorej som hovoril predtým, že keď niečo vystrčíš si mobil, alebo niečo, čo má hodnotu, tak vlastne ukazujete papaju, ktorá je ideálna na ukradnutie a zobratie. Čiže veľa ľudí má zmiešané pocity, že chceli by ukradnúť kameru, ale ako to urobiť a tak. A toto sú čo? Toto sú... Ten autobus? Ty si mi hovoril o tých autobusoch. Že oni majú vlastne... Oni nemajú síce metro tu, ale tie autobusy, toto sú vyslovene cesta iba pre tieto autobusy dlhé, ktoré pripomínajú trošku metro. A oni majú cez celé mesto vlastne takú vydlaždenú dráhu. Ukázal mi stredný prst tuto bezdomovec. No a tu máme McDonald's, pozeraj. Určite? Toto? Je Národná banka? Čiže to celé by malo byť presklené, ale je to rozbité, hej? Čo povedal? Že to vyzerá viac pekné, rozbité. Hej, ako keby vedel, že o čom rozprávame, že?
Což je to také tichšie, tu už by si niekto aj na nás mohol trúfnuť, že? Tam som si všimol, že už není socha na tom podstavci. A tam by bývala socha, hej? Bola socha jedného z tých osloboditeľov, neviem ktorý presne, či to bol Bolívar alebo Santander. Aha. On či už. A naposledy si ju tu kedy videl? Pred dvoma mesiacmi. Ďaňa, teda! Vigente nemá ruku a šoferuje motorku. Martina, toto je čo? Toto tu. Taká mestská pôjdovná fontána. Bogota a aj celá Kolumbia je známa tým, že sa tu ťažia tie smaragdy, nie? Alebo čo? A za mňou je vlastne jeden z tých populárnych obchodov, kde si môžete tie smaragdy kúpiť. Čiže takto nejak to vyzerá a toto vo výklade by mali byť nejaké smaragdy. Vidíte, že sú... že sú zamrežované. Ináč, Kolumbia je číslo 1, tuším, čo sa týka, jak to sa ťaží smaragdy, alebo neťaží, no. Hej, čiže v baniach, číslo 1 na svete, ak sa nemýlim, hej. V ťažení smaragdov, a tu zďaleka. Dobre, tu už není nič, prázdny výklad. Ale cítim na tebe, cítim, že si nejaký nervózny, že? To... Nie, pozerám. Pozeráš? Pozerám po ľuďom. Kedy si tu bol naposledy? Kedy? No, 2 mesiace. 2 mesiace? Kvôli tej kamere, no, pozerám. Mhm. Takže ideme v pohodičky sami. Priťahujeme pozornosť. Ale myslíš si, že hrozí tu aj také, že príde a natiahne ti? Alebo vyťahne pištoľ? Alebo pri najhoršom, čo tu hrozí, že ti iba vytrhne a uteká. Hej, vytrhne a začne utekať ako srnka a nemá šancu ho dobehnúť. Hej, no. Stále rozmýšľam, že za akým účelom ten architekt alebo návrh tohto projektu bolo toto tu vybudovanie. Lebo čo ja viem, akože je tu voda alebo tak, ale asi čakali, že sa to bude pravidelne čistiť, nie? A sa to nečistí. Je to v podstate niečo, jak máme my v Bratislave na Hviezdoslavovom námestí, hej? Ale tam je to, tuším, sa o to starajú, no. To asi malo tiec a páda ako... Aha, postupne to páda dole, čo a tiec od hora. Aha, no to by bolo pekné. Len zasa korupcia, nie sú peniaze na toto zrejme. Nie je to priorita. Není to priorita. Pred nami je námestie novinárov. Nevieme úplne so 100% istotou, niekto by nám mohol povedať, ale vraj je to tu vystávané na počesť novinárov, keď tu boli nejak 20 rokov dozadu protesty a boli títo novinári, ktorí poukazovali na nejakú korupciu a na nejaké zlé veci, zavraždení, tak im tu vystávali takéto pomník, memoriál a nazvali to námestie novinárov. V slovenskom preklade. A predpokladám, že keď sú nejaké protesty alebo tak, tak väčšinou na takýchto miestach to začína asi. No a tam vzadu je ten náš najvyšší mrakodrap v celej Kolumbii. Sa práve pripravujú transparenty na ďalšie poobedné protesty. Všimu, že sú oblečení v čiernom všetci. A všetci sú v čiernom, no. A zvláštne, že opäť zase takí mladí ľudia, že ja neviem, no. A to neviem, či sú vysokoškolsky, asi vysokoškolsky, no. A vyzerajú mladí niektorí naozaj, že aj stredná škola. Máme tu človeka, čo teraz prišiel asi nejaký ochranca prírody alebo niečo. Začal tu ako rozprávať, ako treba chrániť prírodu. A... Rozprával o tej hore, že hore je tam veľa rastlín, ktorých treba chrániť. Nerozumiem prečo. Čiže využíva to, že mladí ľudia energiu majú, chcú protestovať, že ich energiu využíva aj na ochranu prírody, ak to správne chápem, hej? Prekvapený, neviem, čo
Nechápu tiež, hej. Vidíte, že mladí ľudia tu malujú stenu na námestí. Aký dôvod to má, neviem. Podľa mňa to nie sú nejaké grafity, ale skôr také umelecké, ale skôr také, čo sa počas protestov tam niečo spísalo alebo načmáralo. Táto budova, netuším čo je, ale vyzerá hrôzo strašne z môjho pohľadu. Začalo sa to tu prebudzať. Napriek tomu, že je zhruba nejakých 11-12 hodín po obede. Vidíte, že tam je veľa policajtov už pripravených, ak by sa nejaké nepokoje. Zatiaľ sú vlastne tak ukludnení v pozadí. Tam v tých oranžových vestách. A tu sú ďalšie také symboly obetí protestov a obkreslené ako keby mŕtvoli, hej. Čiže v zásade toto je také protestné námestie, kde ľudia sa snažia bojovať proti tej korupcii a proti vládam, vláde. Pomaly sa blížime k ulici, kde je veľmi veľa grafitov. Aj umeleckých, aj takých random pouličných. Kedy bol, hey mister, you taking it? Yes. One money, please. Sa stažuje, že pýtal, sú to peniaze. Oni všetci nerozumiem poštú. Opa, dobra. Takže potom poje po anglicky. A moja granu. Kola, ale pán pažiči. No, jasne. On mi nitraje moneda na pojasi. A to mesi, to mám nie. Ok. Koľko je toto? Ešte robím. To je tam daj, 1000. No, dám. Yes, speak English. Goodbye. Thank you, thank you, bye. Prišli sme na nejaké miesto, kde by som si mal prenajať bicykel, nejaký hostel alebo niečo. Pozrite, tu aj vidíte bicykle. Veľká reťaz tu je. No ale hľadáme od niekoho, od koho si to prenajať a tu proste nikto není. Aha, už tam vzadu niekto. Klavír tu je. Taký vzduch takej minulosti tu cítim. Nie, že spuchlina, ale také, vieš, že sa cítiš ako vo filme Harryho Pottera, v tých starých oných. A je tu prenajímateľ bicykla, ktorý nám ide dať bicykel, 250 eur na hodinu, to bude stať, pôjdem asi 4 hodiny. A o Slovensku nevedia skoro nič, zase povedal nejak niečo zo Slovenska, ale jedno meno vedia vždy, a to je Peter Sagan. Čiže Peter Sagan nám aj v takýchto končinách robí meno. Že proste aj Kolumbíci ho poznajú, lebo oni sú takí, v podstate aj cyklistický národ sa dá povedať. Hamšík, ďalšie meno. Sa ma pýtal, že jak sa volá ten hráč, čo hral za Neapol, a to je Marek Hamšík, čiže športovca poznajú, športovci nám robia meno, no, po svete. OK. Yeah, because this one sticks out a lot, right? Too much. Yeah. Bicykle máme prenajaté. Ešte podelíme sa s takou zaujímavou story, tam ten, čo nám pojičal bicykle, nám hovoril, že nejakého Slováka mal, čo si pojičal. A na nejakej križovatke, keď stál, tak prišiel za ním človek, že má pekný bicykel. A on naivne, že fakt, že chcete ho vyskúšať, že hej. Tak mu ho dal vyskúšať a ten samozrejme plná čiara vpred a už nebolo bicyklu, čiže $300, čo nejakých 270 eur ho to stálo. A máte tu aj prvky. Také nemeckej architektúry. Pozrite, tuto, tieto balkóniky hore. Ideme v protismere? Ešte jedna vec, čo tam bolo také zaujímavé, že keď som neverili mi, že som po 20 asi 3 rokoch prvýkrát na bicykli, tak sa na tom smiali. Bogota je tiež
prezývaná Atenami Južnej Ameriky. A to z jednoduchého dôvodu. Je tu veľmi veľa univerzít, finančných inštitúcií, umenia, je to mesto umenia, hudby a strašne veľa múzeí a čo to ešte? A knižníc, čo je vlastne, týmto všetkým sa vlastne Ateny prezentujú, no. Čiže preto sú to juhoamerické Ateny prezývané. Martin, zase som zabudol to názov toho námestia. Ako sa to volá? Čorokve? Čoro de Quevedo. Čoro ako kradnúť? Čoro ako nejaký potočík. Aha, to je Čoro de Quevedo. A je to také starodobejšie kolumbijské námestie, kde môžete cítiť tú kolumbijskú atmosféru. A za to vidíte zase graffiti, fontána. Nejaké miestne biznisy, predávajú sa tu sošky, šperky. Tam je polícia, ktorá dohliada na to, aby to bolo bezpečno. Lebo je to jedna z takých menších turistických atrakcií, máte tu malé kaviarničky. Je tu veľa hostelov v okolí. Zvonka nevyzerajú moc lákavo, občas je tam nejaké graffiti, ale vnútri vyzerajú veľmi dobre. Boli sme asi v dvoch, že akože vnútra sú pekne urobené. A tam je nejaký čudný strom, taký druh stromu som v živote nevidel. Púpavové, ale také zvláštne listy to má, no. Tento tu nejak podozrivo furt chodí, už asi štvrtýkrát toto vedľa. No, pôjde. Priamo z toho námestička nám ide takáto ulička, ktorá tu je, keď si dáte do Google La Candelaria, tak vám vyskakujú takéto uličky plné obchodíkov, pripomína mi to uličky Benátka. Zrejme tu máte nejaké hotely a graffiti všade. Kaviárne. Tu hore pár metrov dozadu bol policajt s divokým psom, ktorí čakali na svoju príležitosť. Toto je tiež jedna z turistických. Vidíte, psi sa tu hrajú. Aj keď neviem, či sa ešte hrajú, to je hranie sa, alebo už sa pije? Sa ľubia. Ačči. Mene to ma dávo. To, že Bogota mesto umenia, vidíte aj v uliciach. Dôkazom toho sú takéto graffiti na rôznych miestach. Toto je jedna taká známejšia ulica a vlastne aj tam tá doľava, kde tých graffiti je viac. A taktiež je to jedna z turistických atrakcií, čo takéto umelecké graffiti nevidíte len tak. Je to podľa mňa krajšie, ako keby tam mala byť nejaká škaredá rozbitá stena, taký múr, ak je tam pod tým stromom, áno? Čiže dobrý nápad dať aspoň také graffiti nejakých pouličných umelcov, nech sa prezentujú. A tu sú naše bicykle. Tu sa točí nejaký film, alebo nejaké turisti, vidieť, že prvá Európanka teraz, čo tu po dlhom čase vidíme, táto blondína. A točia tu nejaké behanie, asi nejaký klip pripravujú, alebo niečo. Naplánovali si tu teraz scénku, že oni akože budú utekať hore, ten kameraman pôjde za nimi ich kamerovať a potom oni ich akože uvidia, táto trojice, že akože poďme utekať za nimi a oni sa takto stočia a títo zoskočia a budú utekať za nimi. Tak som zvedavý, ako sa im to podarí. Sme sa rozprávali tuto s jednou z tých pekných báb,
tam v tom šedom tričku, čo bude teraz bežať, že o čo to vlastne ide a že oni sú nejaký Midnight Runners, skupina, tak sa volá, ja neviem, tá firma. A je to vlastne o tom, že behajú po mestách, po celom svete, že New York, Barcelona a asi udržiavajú, je to taká nejaká fitness skupina, hej, dobre som to pochopil. Že združujú ľudí, ktorí si radi spolu takto zabehávajú po centre mesta a teraz vlastne točia nejaký reklamný klip na to, alebo niečo také, že? Na Instagrame to dajú. Že na Instagram, tak skúsime nájsť Midnight Runners na Instagrame. No a idú opäť, schovám sa, aby som nepokazil záber kameramanovi. Okay, maybe some people from Slovakia join. What cities? New York, Europe, Barcelona? I have to tell you. Okay. So we are in New York, Berlin, London, Barcelona, I already said it, Boston, Paris, Los Angeles, Sydney, Hong Kong, San Francisco and Toronto. Yeah, okay. And now Bogota. Excellent. So we are... Sme na ďalšom takom väčšom námestí a môžete vidieť, že opäť sa tu pripravujú transparenty na poobede, kedy sa bude protestovať zrejme. Vidíte, tu veľmi málo turistov, čo je spôsobené zrejme aj tým covidom a tými informáciami a v novinách a v médiách. Malička už oleštená, to je 10 tisíc. Čiže 2 eurá, hej? Je surová. Krúdo, no? A toto koľko stojí? To čo je? To je smaragd tiež? No, aquí le dicen vidrio volcánico, pero en sí, sí, lo que llaman obsidiana. Volajú sopečné sklo, neviem, po čo obyčajne taký kameň, no. Hej, to je vlastne piesok za vysokej teploty premenený na sklo, čo sa samovolne premenilo na sklo. Čo v podstate je to obyčajné sklo, no. A toto je smaragd. Vysoké presiedenie. To, že vidieš, že to je rozdielná farba a... 100 eur stojí. Toto 100 eur? Pýta 100 eur. Je to nič. Že sa to nebojí tu. Opýtaj sa, či sa nebojí, že mu to tu ukradnú, že keď to má takú hodnotu. No ten je miero, kde sa lo deje? No, aquí el que se meta je mañoso. Že v tejto časti nemajú strach, lebo tí, čo sa pokúsia o to, tak asi sa im niečo stane. Aha. Lebo je to tu skupina tých predávcov. Áno, áno. Aquamarina, no. Vistamina. To je väčší. Surový, hej, a tu už je vyleštený. Aquamarina. Pregunta, ¿por qué la diferencia entre la dieta y todo? Y es matita, se dice matita porque está en otro dicho, que no tiene grano. Y esto trajo la cuota chistista, ¿cuál? Por el propio. Ajá. Jedna vec tu trochu chýba, ale to by sa tu zrejme neuživilo dlho. To sú tie elektrické kolobežky. Ale keďže si zoberiete, že elektrická kolobežka má hodnotu niekoľko stoviek eur a niekoľko mesačných platov zrejme tu priemerných, tak veľmi rýchlo by pomizli. Alebo možno je to iba moje zdanie. A iba neobjavili tú možnosť. Poličný tanečník, no. Druh poličného umenia. Ďakujem.